Novela trestného zákona prinesie skrátené premlčacie lehoty aj za násilné trestné činy, ale o tom nebudeme teraz už kvôli nášmu duševnému zdraviu viac hovoriť. Z množstva absurdít vyberáme zmeny výšky škôd. Ak vám niekto spôsobí škodu za 700 eur, je to iba priestupok. A obchodníci jasné už jasajú teraz, ako im pribudne zlodejov, čo je pochopiteľné trošku z ich strany. Pri väčších škodách to znamená napríklad aj to, že ak vás podvodník pripraví o 330 000 eur, doteraz za to mohol dostať 10 až 15 rokov, po novom to môže byť len podmienka. Navrhovatelia novely argumentujú tým, že zatvárať ľudí za ekonomickú trestnú činnosť je ekonomicky nákladné a vlastne neefektívne, pretože u páchateľov nepríde k náprave, neviem, ako to vedia, dobre, že skôr naopak. No. My tu máme jedného pána, ktorého hlavným zamestnaním je tvorba videí. Robí video pri každej možnej i nemožnej príležitosti, nahodí si nejaký svetrík, košielku, sáčko a rozpráva. A ja som rozmýšľal, čo by asi povedal pri tejto príležitosti, keby ho rozprával úprimne. Vážení podvodníci a zlodeji, milí kolegovia, ako ste si určite všimli, vďaka mojej vláde a našej koalícii sme dospeli k novému výdobytku. Máte dve základné možnosti, ako sa obohatiť. Buď budete kradnúť často, ale pozor, do 700 eur, alebo budete kradnúť vo veľkom do 350 000 eur. Nech si už vyberiete ktorúkoľvek z týchto možností. My, moja vláda, naša koalícia, vám garantuje pohodový pobyt na slobode. Máme historickú príležitosť ohlodať túto krajinu na kosť. Neváhajme, púsme sa do toho. Spolu to dokážeme. Stalo sa, že dvaja prišli s rúškami na tvári a na poštu a ľudia sa tak od nich dištancovali, nechceli sa nakaziť, sa báli a uľavilo sa im až vtedy, keď zistili, že sú to lúpiči. Tak nadviažem na Mariana, lebo vlastne teraz, jak si to čítal ani, tak ja som vlastne až teraz vlastne pochopil, ako to oni celé mysleli. Ale akurát im tam vypadlo jedno slovo v tej novele, že navrhovatelia novely argumentujú tým, že zatvárať našich, hej, ľudí je ekonomicky nákladné a vlastne neefektívne, pretože u páchateľov aj tak nepríde k náprave, skôr naopak. Hej? A ja si iba túto dovolím poopraviť, že myslím, že ekonomicky nákladnejšie pre našu spoločnosť je ich nechať behať po slobode. Ale takto, počúvajte, ja som sa nad tým tak zamyslela zľahka. Za 330 000 len podmienka? 350. Ja tu mám 330, ale dobre, tak 350. 20 000 hore, dole. Počúvajte. To drobné. Tak som o tom rozmýšľala, že hej, v mojom prípade, tak zatiaľ mám, hej, 180. Budúci rok môžem dať čo cez dane, nejakých 50, hej. Ten ďalší rok by som mohla cez nejaké úroky, úvery, pošmodrchať niečo ďalších 40. No ja mám z čoho 4 roky žiť, priatelia. Však to je jedna úžasná vec. A možno ešte mám takú nádej, že títo Ficovi chlapci to po tých 4 rokoch zastropujú aj na 500 000. A môžem šmeliť veselo robiť ďalej, nie? Ja mám nádej. Berte to pozitívne. Oni tie zákony prijímajú nielen pre seba, ale aj pre nás. Veľmi. No vidíš, súhlasím. Ale hlavne počúvajte, nám tu si tom celom uniká jedna zásadná vec, že byť zlodejom, to je akože zamestnanie ako každé iné. A pre tých zlodejov tu za 30 rokov na Slovensku nikto nič neurobil, hej? A neviem, prečo my toto zamestnanie takto stigmatizujeme. Pozrite sa, akože, ak sú oni úspešní, tak prečo ich máme trestať za ich šikovnosť, nie? Ja si počujem, ako vám tu potom majú výraz zlodej, ktorí budú konkurencieschopní aj vo
porovnaní so zahraničnou svetovou špičkou, hej. Priatelia, ja by som išiel ešte ďalej. Ja by som ich motivoval normálne, že robme to tak, že nech štát, poďte sa, ukradneš 10 000 eur voličovi Smeru a Hlasu, nech štát pridá ešte ďalších 10 navrch, vieš, že... No. Ukradneš auto voličovi Smeru alebo Hlasu alebo SNS, normálne ďalšie auto zadarmo. Ešte ich aj ľahko nájdeš, lebo olejová stopa, vieš?